Ahojte, vítam všetkých priaznivcov štvorkoliek, no a hlavne priaznivcov OKR Moto a nášho kanálu YouTube. Stojím tu momentálne pri najpredávanejších strojoch v Európe, aj na Slovensku, aj Československu. Je to najpredávanejší dvojvalec na trhu, CF850 Gladiator, na ktorý máme momentálne super špeciálnu akciu 9999 eur plus snehová radlica za polovičnú cenu. Mali by ste to využiť a bežte do OKR Moto. No a máme tu najpredávanejší a najlepší jednoválec na trhu, ktorý je pre sezónu 2023 úplne prekopaný. Je to plne vybavený Overland 625 za fantastickú cenu 8749 eur. Brutálne dobrá cena, brutálne dobrá štvorkolka. Bežte do OKR Moto a kúpte si ju, alebo využite túto akciu, kým ešte tieto štvorkolky sú. Išli by sme teraz momentálne porovnať trochu tieto najpredávanejšie stroje CF Moto na trhu. Porozprávali by sme sa, čo sa oplatí, čo sa neoplatí, čo je tam lepšie, čo je tam horšie, prečo si vybrať jeden alebo druhý stroj, ktorý stroj je vhodný pre vás. Ideme na to pomenať tie technické údaje. Ako sme spomínali, CF Force Gladiator 850, CF Moto 4 je najdostupnejší a najpredávanejší stroj na trhu. Je to taká ideálna voľba pre tých, ktorí chcú turistiku, prípadne chcú tento stroj na prácu. Je to druhý najsilnejší stroj z ponuky CF Moto, ktorý má benzínovú nádrž 30 litrovú. Dĺžka tohto stroja je 2300 mm, šírka 1250 mm. No a je to pomerne vysoký stroj, ktorý má 1420 mm. Rázvor kolies je 1480 mm. No a suchá hmotnosť tohto dvojvalcového stroja je 430 kg. Čiže 430 kg, sorry. Tieto štvorkolky sú také automaty alebo poloautomaty. Máte tu automatickú prevodovku, takzvaný variátor CVT, ktorý je od kanadskej firmy CVT. Nie náhodou má tento variátor u týchto strojov, ako určite viete, je 5-ročná záruka. Čiže tento stroj je taký vybavený s tými najlepšími doplnkami. Máte tu prevodové stupne ako parkovanie, R-ko, čo je v podstate rýchlosť, ktorou vidíte dozadu, neutrál. H-ko je vysoká rýchlosť ako hike, ktorú používate, keď idete rýchlejšie alebo na ceste. Uvedomte si to, alebo v podstate zaregistrujte v hlave, že H-čko to je taká 4, 5, 6 na vašom aute. L-ko používajte vtedy, keď jazdíte pomaly do nejakej 30-40 km rýchlosti, keď jazdíte nejaké triálové sekcie, ťaháte niečo, idete do kopca, idete z kopca. Čiže L-ko to je taká jednotka, dvojka, trojka, ktorú používate na svojom aute. Táto štvorkolka má uzamykateľný predný diferenciál, je tu terénna redukcia, čo som spomínal. No a má automatický samosvorný diferenciál Eaton, kde je 100% svornosť. Náhol kolies je kardanovými hriadelmi, pohon 4x4 je v podstate odpojiteľný. Využívate vždycky pohon zadných kolies, keď potrebujete, tak si pridáte zadný náhon. Predné pneumatiky majú rozmer 26x9 a sú to v podstate 14-palcové kolesa. Zadné pneumatiky sú 26x11, 14-palcové. Brzdový systém tohto stroja je kotúčovo-hydraulický a má aj parkovaciu brzdu. Odpruženie je nezávisle nastaviteľné, ktoré alebo cez dvojité ocelové A ramená, a vzadu má vlečené ocelové ramená. Tlmiče sú nové viacprvkové 4. generácie s progresívnou vynutou pružinou s piatimi polohami nastavenia tuhosti. No, vrátil by som sa k motoru, čo je v podstate taká devíza tohto stroja. Je to fantasticky dobrý motor, veľmi spoľahlivý, na ktorý importér dáva 5-ročnú záruku. To štvortaktný 8
ventilový dvojvalec SUHC, ktorý má vrtanie a zdvih 91 mm x 76,2 mm. Objem motora je 800 kubických centimetrov. Tento motor viete naštartovať elektrickým štarterom. No a samozrejme, ako u tých najmodernejších motorov, máte chladenie motora kvapalinou a nezávislým olejovým okruhom. Mazanie motora je mokrou skriňou. Plnenie motora, je to v podstate strekovací motor, ktorý má veľmi nízku spotrebu a využíva elektronické strekovanie Delphi USA, takisto zapalovanie Delphi. Na pohon tohto nádherného stroja vám stačí 95 oktánový benzín. Z našej strany približne všetko. No a ešte by som sa vrátil k tej akcii, kde máte momentálne rozšírenia blatníkov, ktoré ináč kupujete za 160 eur v cene. Ak potrebujete radlicu, tak momentálne si ju viete kúpiť za polovičnú cenu. No a fantastická cena 9999 eur. Pokárme to. Mali by ste to využiť a brať ju, kým ešte tu je. Prešiel by som k novinke Gladiátoru 625 Overland, ktorý má špeciálnu Overland grafiku a dá sa kúpiť iba v jednej jedinej farbe Velocity Great. Je to taká decentne tmavšia farba. Ako som spomínal, je to skoro plne vybavená štvorkolka. Má predný nárazník vpredu, keď sa pozriete na túto štvorkolku. Fantastická vec. Určite odporúčam každému dobrodružnému cestovateľovi. Takisto má zadný nárazník, široké čelné plexisko, hliníkovú ochranu podvozku, ktorá ešte momentálne nie je namontovaná, ale máte ju v cene. No a spomenul by som zadný objemný box alebo kufor. Je to, ako som už viackrát v našich videách spomínal, je to prekopaný motor, ktorý má výkon 33 kW, upravovalo sa strekovanie, vzduchový filter, hlava válca a ovládanie plynu. Nová je riadiaca jednotka, zo 40-pinovej sa mení na 125-pinovú. Menila sa elektronická škrtiaca klapka, elektronický plyn. No a úplne nová je štruktúra palivového čerpadla. Kvôli vyššiemu výkonu, aby sa menej prehrieval tento motor, tak je upravená hlava. Je tam nový tvar spaľovacej komory. Aby bol motor, na ktorý dáva importér 5-ročnú záruku, ešte spoľahlivejší, tak sú tam úplne nové sviečky, ktoré majú dve elektródy. No a kvôli tomu, aby mal nižšiu spotrebu, vyšší výkon, je tam nový, ľahší piest a úplne nové krúžky. Zmenil sa aj tlak palivového čerpadla z 0,25 baru na 0,3 baru. No a čo je, ja si myslím, pre zábavu aj pre prácu fantastická vec. Motor dostal dve palivové mapy alebo dva módy riadenia na prácu a jeden v podstate na takú turistiku, ktorý je silnejší a lepšie reaguje na plyn. Kvôli tomu sa musel zmeniť vzduchový filter a potrubie sania. Čiže je tam väčší filter a je tam iné potrubie sania. Ak sa pozrete na ostatné zmeny, tak na ľavej strane je nový prepínač ovládania. Úplne nová je aj páčka ovládania plynu. Nový je hlavne káblový zezok, ktorý je prispôsobený novému displeju. Upravil sa brzdový systém, aby štvorkolka ešte lepšie brzdila v kritických situáciách. No a je aj upravený rám, ktorý je vystúžený na tých hlavných častiach. Upravené sú pneumatiky, brzdový systém. Na navíjak dostal nylonové lano, aby sa v podstate nehrdzavelo. No a z vody výfuku sa zmenili z 38 mm priemeru na 42 mm priemer kvôli prietoku plynu von a zmenšeniu protitlaku spálených plynov. Tento nádherný stroj dostal aj pripojenie na T-box.
ten T-box nie je v základnej výbave, ale môžete si ho doobjednať. No a umožňuje v podstate funkciu OTA, čo je v podstate automatická zmena alebo diagnostika tohto stroja, kým odpočíva a má pripojenie na Wi-Fi. Cez T-box samozrejme viete kontrolovať aj pohyb vášho stroja. No a samozrejme je tam plno všelijakých zaujímavých funkcií. Zmenila sa vzadu rozvodovka. Rozvodovka, to sú zhruba zmeny tohto 23-kového prekopaného systému. My môžeme v podstate odporučiť tento stroj. Je to fantastická vec, alebo fantastický stroj, fantastické jadné vlastnosti. Ak budete využívať tento stroj len na turistiku, úplne stačí jednoválca 625. Samozrejme, vždycky platí Murphyho zákon. Čo tam není, to sa nepokazí. Čiže z tohto hľadiska konštrukčne je vždycky jednoduchší ten jednoválcový stroj. No a čo sa týka toho dvojvalcového stroja, mali by si ho vybrať tí, ktorí viacej budú na ňom pracovať alebo viacej chcú taký fun factor šantenia, pretáčania kolies a blbnutia na tomto stroji, prípadne tam, kde sú väčšie kopce alebo väčšie nerovnosti, prípadne aj sneh. No a samozrejme je tam viacej súčiastok, ale zase dostávate väčší fun factor a väčšie koníky k tomu. Je to na vás, cenový rozdiel je tam určite nejaký, či využijete ten cenový rozdiel na dovýbavenie tohto jednoválca, alebo sa uspokojíte s tým dvojválcom a postupne si ho budete dovýbavovať. Rozhodnutie je na vás. Určite aj jedna, aj druhá je skvelá voľba. Čiže, ako by som povedal na záver, OKR Moto je tu pre vás už vyše 20 rokov, chýbate už len vy. Bežte do OKR Moto, kým je takáto akcia a kým sú tieto nádherné stroje ešte v akcii a skladom. Ahojte. Čaute, tu vaše OKR Moto.